Našiel sa premiér Fico. Podľa denníka N je šéf slovenských sociálnych demokratov vo Vietname v 5-hviezdičkovom hoteli s michelinskou reštauráciou v centre Hanoja. Noc v luxusnom apartmáne Madame Butterfly stojí okolo 6 000 eur. Na Slovensko sa opäť môže dovážať radioaktívny odpad. Ak si niekto myslí, že tu teraz príde a všetci tu budeme svietiť, lebo všade je radioaktívny odpad, tak toto tak nie je. Dovoz radioaktívneho odpadu je podľa poslancov bežnou podnikateľskou aktivitou. Systém katastra zrejme čelil kyberútoku. Dnes ste preto nič ohľadom nehnuteľností nevybavili, okresné úrady boli zatvorené. V obmedzenom režime budú fungovať aj v nasledujúcich dňoch. Sú to organizované zločinecké skupiny, väčšinou zo zahraničia, v drvivej väčšine z Ruska. Tí útočníci museli mať, poviem to tak, celkom kvalitné informácie. A tie celkom kvalitné informácie o zraniteľnostiach a podobných veciach kľudne môžu byť znútra organizácií. Pokiaľ ide o nejakú cielenú kampaň, vrátane nejakej, povedzme, operácie hybridnej vojny, tak je možné, že v najbližších časoch, týždňoch alebo v nejakom skrátka krátkom časovom horizonte budeme o podobných incidentoch počúvať aj u iných organizácií. Po katastri ďalší kybernetický útok. Premiér hodinu pred protestmi informoval, že tentoraz štát čelí útoku na Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Podľa neho a ministra zdravotníctva ho odhalili okolo poludnia. Prezident Peter Pellegrini bude zajtra po prvý raz udeľovať štátne vyznamenania. Jednou z ocenených mala byť aj herečka Zdena Studenková, ktorá však vyznamenanie odmietla. Pre denník N uviedla, že ponuku z prezidentskej kancelárie slušne odmietla, pričom svoje rozhodnutie zdôvodnila aktuálnou situáciou v kultúre. Slovensko má ďalšie verzie štátnej hymny. Na svojom súkromnom YouTubeovom kanáli ich zverejnil skladateľ Oskar Róža. Na kritiku, ktorá sa zniesla po novoročnej premiére hymny, reagoval autor jej aranžmánu po svojom. Oskar Róža zverejnil ďalšie dve verzie. Obyčajný preklep, ktorý zmenil slovo poistenie na postenie, je jedným z dôvodov, prečo lekári nemôžu predpisovať viaceré lieky elektronicky. Ďalším dôvodom je ochrana osobných údajov. Podľa platného zákona totiž poisťovne, ktoré o nás vedia prakticky všetko, nemôžu vidieť naše rodné číslo, ak liek nehradí. Po recept na liek, ktorý si plne hradíte, si musíte ísť do ambulancie osobne. Na Slovensku údajne pôsobí skupina ľudí zo zahraničia, ktorá chce docieliť štátny prevrat. Vyhlásil to premiér Fico. Táto skupina sa mala vraj postarať aj o Majdan na Ukrajine a protesty v Gruzínsku. Zajtra preto zasadne Bezpečnostná rada. Jedna koaličná delegácia je v Moskve, ďalšia mala už o pár hodín smerovať do Kyjeva. Milí priatelia, ale aj vy slniečkári. Okrem prehliadky mesta majú podpredsedovia Slovenského parlamentu v Moskve aj formálnejší program. Stretli sa už s predsedom Ruskej štátnej dumy Vjačeslavom Volodinom a na pláne majú aj ďalšie politické rokovania.